Ahoj, ja sa volám Štefan007 a toto je ďalšie moje video. Dneska to bude Chubby Bunny Challenge. Určite to niektorí poznáte, že čo je Chubby Bunny Challenge. Chubby Bunny Challenge je challenge, pri ktorom si nasypete cukríky alebo marshmallowny. Ja som si zobral krovky, iné nemali v obchode, takže budeme si dávať dovtedy krovky, kým už nebudeme vedieť povedať Chubby Bunny. To je vlastne tá hlavná podstata. Vieš ešte niečo o tom? Tak nič, ale vlastne ja som zase tu, ja som Stefanová sesternica, poznáte ma, takže môžeme začať. Dobre, takže začíname. Prvá pôjde moja sesternica, ak vyhrá s kameň, papier, nožnicami. Dobre? Dobre. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Raz, dva, tri. Takže idem. Ide prvá. Škoda, teraz som prehral. Tak, zober si krovky. Mimochodom, nechcem propagovať, ale také to sú. Tak, no. Chubby Bunny, no super. Chubby Bunny. Dobre. Chubby Bunny. To je sranda. Ako otvára? Aha, dobre. Chubby Bunny. Ešte zvládneš jeden? Aha, hej. O tak. Okay. Chubby Bunny. Už viac asi nezvládneš. Takže Laura mala 4. 4. Fuj. Dobre. Teraz som na rade ja. Prvá krovka. Chubby Bunny. Dobre. Chubby Bunny. Mimochodom, ja to vyjedám, je to veľmi dobré. Chubby Bunny. Extrém, mňam. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Takže vyhral Stefan. Nie, moje krovky. Mňam. Môžeš jesť. Fuj, nechcem. No, vyhral som ja, lebo som mal 5 kroviek, ona iba 4. Takže, No, feministka dneska nevyhrala. volaj to. Dobre, odvolávam. Akože, Mhm. je debil. Teraz to ty odvolal, lebo ja na teba poviem feministka. Odvolávam. OK, sesternica, dobrá si. Dobre, a ja odvolávam. Takže, ešte čo budeme robiť? Tak zatiaľ to stopneme, vymyslíme nejakú hru a uvidíme. Takže zatiaľ čau. Čau!